Takže vítajte u mojom druhom videu o Super Mario Bros. 2. No, dlho som nenatáčal, lebo som natáčal videa o Chorvátsku, kde sme boli na pláži. To sme išli s rodinou, keď už posledné 7 dní pred prázdninami a teraz som späť. A to moje jedno video, Páne môj, názvom, má 3000 zhliadnutí. Takže pozrite si tie videa o Chorvátsku, alebo čo? To aspoň jedno video. No, tak, aby ste videli. No a bez ďalších kecov ideme na Super Mario Bros. 2. Ideme na to. Takže toto skončil téme. Počkaj. Si nepamätám, za koho som posledný level hral. Asi to, alebo tu ukazuje. Nie, počkaj. Mario, prvý level ľudí. Druhý level, to tretí level. Takže až štvrtý. Princess je veľmi dobrá. Ona vlastne vie sa takto lietať. No nie lietať, ale ako tam sa neviem. A sme Egypti asi. Sme pušti a už som za ne. Sprostý had červený, tu máš. Dobre. Shy Guy, no nie, nevolá sa Shy Guy presne, Shy Guy je iný. Tento sa volá to kokos. Tu máš. Yes. Dneska nič to neurobilo. A to je smajlik. Keby som... Well. To sa nestalo radšej. Tráme sa, že sa to nestalo. Tiež toto. Prečo je to také ťažké? Hovorím, toto je najhoršia z trilógy, som minulé povedal. Dobre, už sa nejdem, ukáž na to. Som chcel povedať, že keby som dostal aspoň život za to, že som obidvoch zabil. Napríklad tá, vidíš? A to nič. Ja vám ukážem, tak. Že takto dvoch by som zabil, aby som dostal život. Nie. Nie. To už mám to dosť. Vypaj. Počkej, toto je to isté. A tu nie je zase bomba. Prosím, je tu život. Ok, to bude niekde tu. Yes. Tak. To je rýchly piesok. A kaktus. Teraz. Nie, toto ja sa neznášam. To tak aspoň jedna červená. Hviezda. Ježiš, toto tiež nemám mať. Toto musíte ísť rýchlo dole a Shy Guys pre vás pôjdu. Toto nemám mať. A napríklad keď toto robíte, to som mi podarilo, ani som nechcel. Ale nič. Nie. On môže aj skákať tento vlastne. Tak to je úplne že... OK.
boss. Nie je to boss, ale to vlastne v každom leveli je Beardo. Nie posledných ako v 3. leveli nejakého sveta. Ale toto asi nie je boss. Lebo to v každom leveli je, takže nie, boss je iný. Tu máš. Choď preč odo mňa. A mám to. Táto sova, prečo? Nechápem, odkiaľ je tu sova vlastne. No. Oh my god. Môžem to dostať. Škoda. Zase. Dobre, zase ideme Mario. No to úplne proste. Vážne, každý part bude o jednom svete, takže tento part pôjdeme celý druhý svet. Toto je ako Shy Guy Fairy. Počkať. Je tu bomba, vlastne. Elektro... Nie, zase. Kokos. Chcem bombu. Yes. Nie! Takto. Ty kokos. To keby... Ešte, že je tu možnosť ísť naspäť. Lebo na tom starej konzoli, na tej starej konzoli, nie je toto. Iba Nintendo Switch. To tiež ako potrubky, ale zase. A uhadnem, že tu nie je bomba. No, takže už tu vôbec nepôjdem. Sú to úplne tie isté vázy, to už nie sú trúbky, proste to sú vázy. To ani nie, ani Super Mario. Chcel som povedať, že toto vyzerá ako Shy Guy Villa. A je to možno aj. Inak sa volá určite. Kosty, čo sme... Prečo sú tu kosty vlastne? Lebo je to húš. No. Tu máš týha. Je hviezda. To mi nepomôže. Je one up. Yes. Nie. Počkaj, čo? Počkaj, ako dávam preč bomby? Ja X-ko, tak to... Som myslel, že Bčko? Nie, tak asi Y? Nie, X-ko. X... Nie! To som stlačil. A X, no, to je.
Ježiš, wow. Oh, môj bože. Ježiš, toto je POW. Nechcem vám ukázať, čo to robí vlastne. POW znamená, keď všetky nepriatelia pôjdu, že som ich zabil proste. Pôjdu dole. Možno uľavením. Ježiš, toto je problém. Nie. Prečo mi to seká? A zistí, že sú tu veľa nepriateľov. Áno, nepriateľ. Poky. Kokos, takové... Developeri vedia, že tu pôjde určite veľa nepriateľov. Tak prečo to musí sekať? To nemohli napraviť. A prečo to vlastne seká, aj keď sú tu veľa nepriateľov? Vyskúšam všetky potrúbky. Dobre, všetky sú rovnaké, takže už kašľam na to. Tuto. Nie! Konečne som sa dostal z tohto. Jež nie, to je tu dve rastliny. Musím byť... Ninja! Daj mi to. Počkaj, teraz neviem, či doľava alebo doprava. Vyskúšam najprv doprava. Aha, takže doľava je pasca. Vypadni. Nie, boss. Nie. Čo to hovorí? Nie je to boss. A to sme... Je to proste nepriateľ. OK. Nie, musím byť väčší. Tento Mario. Je srdce. Toto sú hryby, ktoré vám pomôžu ísť vyššie. Alebo nie, tu teraz som nemusel ísť vyššie. Vlastne toto mi pomôže poraziť toto, no. Au. Nie. A teraz je červená brdo. Ona teraz strieľa ohne. A neviem, čo je to. Biela to asi vajce, ale odkiaľ má brdo vajce. Škoda. Teď máme 4 šance. Come on. Ok, teraz idem... Luigi. On tiež vie lietať trošku, ale nie je to lietanie, je to... Neviem ako to povedať. Dobre, je to lietanie.
Vznášanie sa. Ja vždy... Prečo mňa to nemalo komu prísť? To slovo. Wow, počkaj, už si pamätám niečo, že tu bolo. Nie je toto ten level, keď... Asi je to? Nie, možno. Že tu má byť... rýchly piesok na začiatku, len... Neviem, či je to... Možno to je... No a tuto určite je... Áno, lektora a tuto musíme ísť tuto naľavo. Tuto hore. A tu je niekde hejbik. Nie. Yes, ho. Prečo? Toto je ten problém, ja dávam niekedy tie dve pri tom hejbiku. Tu máš. Nie. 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 Yes. Teraz sa nehybu. Nie. Tu máš. Yes. Hviezdu. Pustím hviezdu, daj mi hviezdu. Yes. Chcem ísť hore, čo je tam? Kamo? Tu určite niekde bude. Nie. Nie. Počkaj. Yes. Ty kokos. Jojík. Čo? To som ako... Ma nebucho. Som išiel cez neho. No. Hviezda. Poď. Som nezastaviteľný. Čo je zase toto? Počkaj, niečo hore? Nie. Well. Prečo sú tu masky? Počkaj, nie. Musím mať kľúč a dole je kľúč určite. To prdele. Nie. Yes. Alebo nie. Nepotrebujem kľúč. Nie, veď to je kľúč. Nie. Je to elektrik. Dobre, zaberiem to. Takto. Aha. Viem sa zohnú. OK. Chill. Ale táto maska nie.
Teraz príde ten normálny boss. Počkaj, tuto. What? Kde to je? Nie, to som mohol použiť. Žiadny boss. Aha, tak to... Ja som zabudol asi. Štriady, ty kokos. Yes. Čo to robí? Vták. Yes. Daj. Yes. Oh. OK. To sme prešli. Druhý svet. A prešli sme druhého bossa. Ďakujem, že ste pozreli. Pozrite si aj tie chorvátske videá. Povedzme cvikenici. A dajte like, ak sa vám páči. Dajte odber, keď ste tu noví. Keď chcete. A uvidíme sa, vidíte.